kde hľadať ten vhodný, kde hľadať ten vhodný produkt. Uh, poďme sa pozrieť, aký, ja, ja, poviem takú ukážku, uh, ako by, to mohlo, ako by to mohlo fungovať. Pozrieme sa napríklad na kategóriu, na kategóriu to, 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 Writing Supplies and Correction Supplies. A tu na vidíme, že máme nejaké sponzorované produkty, tá, tá, vr, ten vrchný riadok to sú to skôr také luxusnejšie. A ideme nižšie. A tu nám vlastne vidíme v danej kategórii vidíme produkty, ktoré sú bestsellerom a pozrieme sa na ich bestseller rank. Bestseller rank je číslo, ktoré nám hovorí, koľko toho daného produktu sa predáva. Na to nájdete pluginy a ideme nižšie, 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 nižšie tu na to, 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 ten rank, kde ho nájdeme, tu na vidíte bestseller rank, že toto pero alebo táto sada týchto pier má bestseller rank 61, to je veľmi, veľmi vysoký bestseller rank a má takisto number 1. To znamená, že tento, táto spoločnosť môže predať kľudne tisícku týchto balení, tisícku týchto balení denne. Poďme sa pozrieť do inej kategórie a na iný predmet, ktorý je pomerne oblúbený. A to je takzvaný garlic press. Jo? Nie garlic pills. Garlic press. Inak Home and Kitchen je veľmi obľúbená kategória práve pri hľadaní toho vodného produktu. No a teraz poďme sa pozrieť na Uh, poďme si ukázať to, ako to funguje. Či máme tu nejaký Garlic Press, ktorý sa predáva za povedzme za 16, hej, to je Amazon Choice, tu nám máme za, za 12. No a teraz, čo by ten uh, taký veľmi jednoduchý spôsob hľadania toho produktu je, že poďme sa pozrieť, za koľko vieme kúpiť Garlic Press na Aliexpresse Jo? Takže ideme na stránku AliExpress. Klasika, kto ju nepozná, nech hodí kameňom. Aj. Niektorí ju máme radi, niektorí ju neznášame. A pozrieme sa, to, to, to nechceme, a pozrieme sa na Garlic Press, keby sme si chceli kúpiť na AliExpresse. Čo nám to ponúkne? Čo nám to ponúkne? No, takže tieto typy nás veľmi nezaujímajú. No, ale povedzme, že... Jo, takže, priatelia, nákupná cena Tohto garlic presu je 51 centov. Nákupná cena tohto garlic presu je 9,95. Myslím si, že matematiku zvládnete celkom sami, že roz, vypočítajte si ten rozdiel medzi sumou 0,51, eventuálne 0,01, kam sa viete dostať pri veľkej objednávke a sumou, 9,95. To, čo je rozdiel medzi nákupom a predajom, je váš biznis, je vaša čistá ryža. To je dobrý model, nie? Nakúpite za 50 centov, predávate za 10 eur. Je to veľmi, veľmi zjednodušené, ale zhruba takto nejak ten proces funguje. Naozaj je to veľmi, veľmi zjednodušené. Takže a úplne také jednoduché, ako som to povedal, nie je. Ale chcel som vám ilustrovať ten rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. A teraz zoberme si, že ten garlic press by napríklad bol trošku luxusnejší. Hej? To znamená, ja neviem, bol by v nejakej peknej krabičke, áno, alebo bol by s nejakým zaujímavým príslušenstvom ešte, ktoré tam dodáte. To znamená, že môžete urobiť nejaký set, nejakú krabičku drevenú urobíte, kde, predá, kde nakúpite ten garlic pres za 50 centov a dáte napríklad do toho balenia, vytvoríte tzv. bundle, dáte tam napríklad nejaký e, silikonový, silikonovú formu na e, muffiny, na bacon muffin, na pečenie muffinov, alebo tam dáte ešte nejakú ďalšiu. Čiže nákupná hodnota toho bundlu môže byť 2 eurá, ale tým, že už je to vlastne akoby custom made, už je to vami vytvorené na mieru, má, dáte to do nejakej peknej drevenej krabičky alebo do peknej um, nejakej papierovej krabičky, popíšete, dodáte tam vlastné meno, už to nemusíte predávať za 12, ano, ako tento, garlic nejaký, alebo za 11, ale už to môžete predávať za 25. To znamená, že s malou zmenou v tom produkte môžete významne navýšiť ten profit, ktorý z toho produktu môžete získať. Povedzme príklad, po, poďme sa pozrieť na nejaký ďalší príklad. E, e, Takto. Toto to, to bol napríklad niečo, čomu som sa venoval ja nejakú. Whisky nie, whisky, ale dáme Whisky Stone. Opäť veľmi jednoduchý produkt. Pozrite sa na takúto krabičku. 25,90. No a ideme ďalej, pozrieme sa, koľko nám whisky stones sa dajú kúpiť na Aliexpresse. Toto whisky stones, dobre, nech sú to 3 doláre. To znamená, že dáte k tomu tú krabičku, dáte k tomu ten obal, 25 minus 5, aj keby boli vaše náklady na vytvorenie toho produktu 5. Dobre, nech sú, nech sú 10 dolárov a nech nežerem. Jo? Predávate to za 25 keby sme k tomu prirátali ešte čiže náklady na výrobu 10, náklady na dopravu e, ďalších 5, 15, 15 minus 25 stále ste na zisku 10 dolárov. Plus minus, zase zjednodušujem, zjednodušujem, áno zjednodušujem, ale myslím si, že tú pointu začínate chytať. Samozrejme, stále je to o tom, že ten produkt musíte urobiť niečím zaujímavým. No a jasne, že táto suma pri väčšom odbere sa môžete dostať ešte na nižšiu sumu. To znamená, že pri výrobe toho custom produktu naozaj viete vytvoriť niečo zaujímavé, niečo originálne, niečo s brandom, dokonca môžete vytvoriť vlastnú page, kde budete to predávať a tým sa dostanete na zaujímavé čísla. Zase, v tomto treba jednoznačne povedať, že nič nie je garantované. Hej? To, to neznamená, že keď sa pozrieme... Na tento produkt, ako sa predáva, o, veľmi pekný listing inak, naozaj veľmi pekný, to všetka česť. Listing 22 tisíc je veľmi dobrý, veľmi dobrý number. To znamená, že tohto, tohto produktu sa predáva pomerne veľa. To môže byť naozaj desiatky kusov denne. To znamená, že denný obrad tohto chlapika je 250 dolárov. 250 dolárov, 250, 99, aby sme boli presní, pardon, 90, 259 dolárov pri predaji desiatich kusov. Hej. Inak, na to existujú rozličné pluginy do, do Chromu, ktoré si nainštalujete, ktoré vám povedia, že koľko z toho kusu sa predalo a asi aký obrad sa tam urobil a tak ďalej a tak ďalej. OK, priateľa, myslím, že pointa je celkom jasná, zrozumiteľná, ako že no rocket science, tá ideá je jednoduchá, to prevedenie ako pri všetkom môže byť zásadné, môže byť kľúčové, môže rozhodovať o vašom úspechu alebo o vašom neúspechu.